Macinko, podáme druhé Ježiš, aký si špinavý, aj ťati, aj tričko, bosý si Matejko. Porazí ma z teba asi. Mati. Musinko, poď musíme sa prezlieť. Mati. Celý si špívali a káťani, halo. Zlatičku, čo je? Čo si spravil zasa? Prečo si to tam dal? Nechaj oddychovať vysávač. Nechaj ho oddychovať, Zlatko, dobre? Super, a poď ideme prebaliť Ričku, poď. Matejko, padne ti to na hlavu. Hej. Dobre, poď. Poď, Lucia. Poď, prezlečeme sa, lebo aha. Máš mokré tričko. Mati, máš mokré tričko. Poď, sem. Bum bum. Počkej, máš mokré tričko, prosím. Bum. Dobre, nakrivíme tú podlahu takto. Mateo, prestan, lebo vyfasuješ poliky. Mateo! Jedna ruka. Druhá ruka. Počkaj. Hej.